kde by sa mohli spoločne ako Boží ľud skázať na služby Božie. A takáto túžba viedla aj našich predkov k mnohým obetiam, ktoré neľutovali priniesť. Dokázali s Božou pomocou vybudovať svoj kostol aj za ťažkých podmienok pri posvetení nášho chrámu. Kiež by tak bolo, aby v čase služieb Božích nebýval prázdny, ale plný ľudí. Prišli sme medzi vás, aby sme boli účastní tohto vášho diela, čo ste urobili aj vy. Pán Boh, buď s vami. Napísal evanjelista Ján v 4. kapitole. Bohumilý cirkevný zbor, drahí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Iste sú na svete niektoré budovy, domy, ktoré si vážime, máme ich v patričnej úcte, lebo sa určitým spôsobom zapísali do nášho života. Žehnaj, Bože, zvony chrámovej veže. Nech spiacich zobúdzajú, živých zvolávajú a zosnulých na večný odpočinok vyprevádzajú. Každý, kto tieto zvony počuje, nech sa rozpomenie, že má ísť do Tvojho chrámu, aby ťa oslavil. Posväť, Hospodine, i hodiny na veži. Nech nám neustále pripomínajú pominuteľnosť nášho života, že každou hodinou sme bližšie k hrobu, bližšie k Tebe. Naša spoločná modlitba vstúpila pred trón Hospodina, nášho Pána Boha, a keď sa Duch Svätý prihovoril za nás, došla milosti u biskupa našich duší, Pána Ježiša Krista, sediaceho na pravici Otca Nebeského. Preto aj ja, služobníčka Božia, mocou svojho úradu požehnávam a posväcujem zvony chrámovej veže a vežové hodiny, aby slúžili svätým bohoslužobným cieľom. Robím tak v mene Boha Otca, v mene Boha Syna
a v mene Boha Ducha Svätého. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Oh!